Mami, čo sa stalo? Zase srdce. Zahojiť staré rany. Mrzí ma to, John. Nenechal si mi nič. A presne to si pre mňa teraz ty. Môže len nový začiatok. Večer si prišla neskoro. Bola si s Traceom. Kto je Trace? Nezmeškaj Lampiónovú slávnosť. Zažne magická atmosféra Chesapeake Shores. Plamienok lásky. V živote som spravil množstvo chýb. Ale byť s tebou je to najmúdrejšie. Romantický seriál Domov na pobreží. Piatok od 20:30 na Doma.